Čaute ľudia, na dnes je to futbalová challenge. Po dlhšej dobe mali sme pauzu chvíľu. A tá challenge spočíva v tom, že nemôžem dať vlastne gól po zemi. Musí byť po výške. A to je všetko, takže uvidíme pri prvom leveli, takže čau. Level číslo 1. A Brno challenge. Takže level číslo 2 od modrej. Stále je to easy. Level číslo 3. Zatiaľ sme všetci dali, takže úplne na pohod. Level číslo 4. Už je to trošku ťažšie a Takže idem ale vo 4 a jak ho dám, tak sa poslal na 5 a môžeme ísť na to. Takže sme sa dohodli, že v levelu 5 môžeme aj nalážačky, aby to bolo ľahšie, takže ja som tu nalážil s kameramanom. Nalázil mi úplne na hovno, takže mi nalážil ešte ľahšie. A ja som to dohodil. Takže čiže. Takže tretí pokus. Na to sere. Ja som to. Takže znovu idem nalážiť. A ďalší. Čiže mám tu asi tretí opravný pokus alebo druhý, neviem. A jak to dám, tak sa poslal na 5 a jak nie, tak neviem. Dotkol sa to presne pred čiarou. Som z toho sklamaný. Takže dotkla sa to tesne pred šialou lopta, takže gól neplatí, ale tá nalážačka, ja som to kopal až odtiaľto, takže uznávate mi to? Nie. Takže ideme Šimona vykopnúť jeden viket, pretože bol najďalej a nevie proste strieľať. Takže dúfam, že to bude štípať. Takže máme tu záver videa, dúfam, že ste sa pobavili.